Rádio Myšiačik je naladené, po 17:00 sa ideme pozrieť na cesty. Počúvate dopravný servis Rádia Myšiačik. Počúvate Rádio Myšiačik, pozor na cestárov za z Rivou smere do Terchovej, zdržte sa 40 minút. Obmedzenia je na D1 za Košicami smere do Prešova, tam je na ceste kus dreva. Pozor na nehodu za Svidníkom smere do Ladomírovej, rátajte s kolónami v oboch smeroch. Nehoda je na Soroške smere do Lipovníka, havarovalo tam osobné vozidlo. Pozor aj na nehodu na D1 za Liptovským Mikulášom smere do Ivachnovej, havarovalo tam osobné auto, tiež je blokovaný ľavý pruh. Nehoda aj na R1 za Žarnovicou smere do Žiaru nad Hronom, zrazilo sa viacero osobných vozidiel, rátate so zdržaním. Ďalej na R1 pred Beladickými smere z Nitry, havarovalo tam osobné auto a blokovaný je tam ľavý pruh. Pozor na jednu hliadku na výjazde do Humenného z Kozáhnoviec. Od dnes je to všetko, v prípade, že máte viacej, píšte na Messenger Rádio Myšiačik, šťastnú jazdu. Nové hity, večerná show na Rádiu Myšiačik s Michalom. Dnes večer sa pozrieme na témy, ktoré ešte možno nie každý počul alebo niečo. Ináč, neviem, či ste si všimli, ale naša webová stránka www.radiomysiacik.eu je úplne vynovená. Máme dokonca aj nový prehrávač na našej webovej stránke. Dúfam, že sa vám to všetko páči. A zároveň máme novú grafiku, nové logo a aj slogan. Náš nový slogan je radosť z počúvania, takže určite sa nalaďte, aby ste mali radosť z počúvania. A zatiaľ Linard a Skinnerd, tak sa volá interpret, pesnička Sweet Home Alabama. Víkend na Rádiu Myšiačik.